Som videl ten kaštel prvýkrát, tak som si povedal, že wow. Potom keď som videl veľký stan, tak si hovorím, tento stan si zaslúži, aby tu bolo množstvo ľudí, ktorí budú spolu interagovať a kde to bude reálne žiť a vniesie sa tam ten život a tá duša. No a vtedy mi napadlo a predložil som to aj na porade v našej firme, sme si povedali, že dobre, že poďme do toho a urobíme všetko preto, aby sa tento kaštiel predal, respektíve nakúpil. Podľa mňa biznis je veľmi dôležitý, lebo však ekonomika to potrebuje, ale ja pevne verím tomu, že to dôležitejšie sú hodnoty, to morálne nastavenie a tie priateľstva. A práve pri takýchto eventoch, ako bol aj tento, a nielen samotný event, ale aj celá komunita treba z budúcich investorov, ktorá vzniká, je pre mňa taký príznak toho, že ten biznis sa stále dá robiť ešte ľudsky, priateľsky a hľadáme také tie win-win stratégie. Tak samozrejme ja mám rád ekonomiku a matematiku, takže keď sa prezentoval business model, rozumiem, že je to z pohľadu akcionárov veľmi dôležité. Na druhej strane som rád, že som mal možnosť spolupracovať s advokátskou kanceláriou Havel & Partners, lebo naozaj sú to odborníci a reálne veľmi dobre verifikovali business model, ktorý je aktuálne nastavený, aj celý ten urobili právny audit. No a potešil som sa takisto zo spolupráce so spoločnosťou Levosphere, pretože sú to dámy, ktoré naozaj idú do všetkého so srdcom a bolo to vidno aj na brandingu tohto eventu. Čiže mali sme tu dostatok ľudí, počasie nám relatívne vyšlo, je troška chladnejšie, ale neprší, tak to je super. A som rád, že aj tie spätné väzby, ktoré som mal doposiaľ možnosť počuť, boli veľmi pozitívne.